Nepol, to samoštartujem, bude trošku viac natočené. No. Tak. Čo, dačo povieš pred svojím posledným životným skokom? Bohom, všetkých som vás mal rád. No jaká krása. Ťažký relax, nie? A dám ešte jednu bombu, tako, jak vyjdeš vonku, ešte točím. Bombu? Hej, bomba to istí. Hej, rob! Strašný výšky. Vyšiel až na dno. Blízko si skočil k molu. Čo? Blízko k molu. No? OK. Ty si tak mi oči otvoril. Pri tej bombe. A ešte môžeš zamávať.